Najviac rare kombinácie farby očí a vlasov. Niektoré kombinácie farby očí a vlasov sú na tomto svete extrémne vzácne. Ak niektoré z týchto máte, tak ste Special Edition. Special edition and your AI couldn't copy. I'm leaving clues in the fitting room and it's hot tea. Prvá kombinácia je červené vlasy a modré oči. Môže vám to prísť, že to znie bežne, ale geneticky je to jedno z najvzácnejších kombinácií. Červené vlasy má 1 až 2% celej populácie sveta. A modré oči tiež nie sú najbežnejšie. Keď sa tieto dve veci spoja, vznikne veľmi raritná kombinácia. Ďalšia veľmi rare kombinácia je zelené oči a červené vlasy. Zelené oči má len približne 2% ľudí na celom svete. A keď sa to spojí s prirodzenými červenými ryšavými vlasmi, ide o jednu z najunikátnejších genetických kombinácií. Potom tu mám niečo ešte o dosť vzácnejšie. A to sú fialové alebo veľmi tmavo-fialové oči. Môže to znieť vymyslene, ale táto farba je len veľmi zriedkavá. Väčšinou ide iba o veľmi špecifické genetické podmienky. A ďalšia veľmi vzácna kombinácia je svetlé blond vlasy a tmavo hnedé oči. Nie je to síce také vzácne ako predchádzajúce, ale tiež nie je to úplne bežná kombinácia. Genetika je fascinujúca. Malé rozdiely v génoch môžu vytvoriť úplne unikátny vzhľad. A práve preto sú tak niektoré kombinácie výnimočné.